Dobrý deň, začína sa náš pravidelný magazín Ľubica dnes. Adventný kalendár otvára už svoj tretí týždeň. My sa vo vysielaní obzrieme na to, čo priniesol ten druhý. Dnešný diel bude tak trochu o deťoch, o spomienkach a detskej radosti. Nech je pre všetkých vás dnešná relácia odmenou. Do vianočnej atmosféry sa vďaka Mikulášovi zaodela aj Ľubica. Jedinečné tvorivé dielne spestrili adventné dni školákom a škôlkarom. Týždeň venovaný deťom ukončíme mikulášským futbalovým turnajom. Čaro prichádzajúcich Vianoc umocňuje nielen krásna výzdoba v centre našej obce, ale aj vzácna návšteva, ktorú sme mali. 6. decembra na sviatok svätého Mikuláša si na Ľubické námestie našlo cestu okolo 1000 ľudí. Stovky detí v sprievode svojich rodičov či starých rodičov spoločne zaplnili centrum pred hasičskou zbrojnicou. Deti s lampášmi v rukách spolu s Mikulášom odpočítavaním rozsvietili centrálny vianočný stromček a vianočnú svetelnú výzdobu. Symbolickému začiatku sviatkov predchádzal mikulášsky program pre obec, futbalistov, škôlkarov, pre zaľubičanov a Mikuláša privítali aj naši seniori. Chcel by som sa vrátiť v čase, keď svet býval na bielo. Znova nájsť ten údiv v hlase a kráčať snehom nesmelo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny oň opieram. Dívam sa do neba, dívam, jedno malé prianie mám. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do lúk aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Možno niekto so mnou čaká na nebeské divadlo. Vzájomne si dáme ruky, aby nebo nespadlo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny oň opieram. Dívam sa do neba, dívam, či sa dobro vráti k nám. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Tak nech už nasneží, láska, nech už nasneží. Prichádza čas, čo až k duši preniká, jemne vábi vôňa čia a sviec. Čas, keď v hrdlách zvoní roľničie krásny smiech. Čas, keď láska zmýva všetok hriech.
ulico znie, z každej strany iný tón. Sneh a mráz, perím bielým zasypáva svet. Šťastie v detských tvárach je málo skrývané. Zázrak Vianoc pre nich novým zostane. Vianočný sen, vianočné priania splnia sa len, ak budeš veriť v dobrom v ľudských dlaniach. Nech vás láska stráži, veď Vianoce sú čas, keď by mala jasne žiariť v každom z nás. Sviatočný deň, keď sa dieťa narodí. Aj tieto deti z Ľubice by chceli vidieť Mikuláša, lebo v Ľubici je stále, každý rok, ale pomaly ani o ňom nevieme my tu. A takto, takto majú aj tie naše deti tu v Ľubici, akože Mikuláša každý rok. Sme radi, že Mikuláš prišiel tu a nielen deti majú z toho veľkú radosť, ale aj dospelí a ako ste mohli vidieť aj dôchodcovia. Takže je to super, že prišiel Mikuláš aj do Ľubice, nielen do Ľubice. Ide o to stretnutie, že aj spoznať nových ľudí. Pre mňa sú tu nové tváre, bývam tu dlho. Ale rada spoznám, keď je tu niekto nový, veľa je tu prisťahovalcov. Je to pekné tak sa stretnúť a pospomínať. A dnešný Mikuláš je taký spoločenskejší. Vtedy to bola doma komorná atmosféra, teraz je to také spoločenské. Je to o tých ľudských vzťahoch, že by sa vytrvalo, že by to bolo také dlhšie, krajšie, lepšie. Mikuláš tu vniesol také duchovno a bola aj zabava a príjemná atmosféra. Stretávame sa preto, aby sme sa zabavili, aby sme sa stretli, porozprávali a aby náš život nebol taký, že len každý je doma, ale nechajte deti vedia, jak to, takedy to bolo tak, že sa ľudia stretávali, chodili spolu von. A teraz každý doma, potichý, Mikuláš len dá do okienka niečo, darček a my chceme, že by ten Mikuláš bol normálny, ozajstný, aký je, že príde, dá tie darčeky tým deťom takto, ako to dáva tu a je to podľa mňa super. No. Táto akcia je štvrtý rok, z roka na rok by som povedal, že sa to zväčšuje s počtom ľudí, už sa obdarujú aj starší, nielen deti a je to podľa mňa dobré. Musím povedať takto, že Mikuláš ako je z roka na rok je lepší a atmosféra je tu, podľa mňa je tu super a si myslím, že ľudia sa bavia, takže je to dobré. Tento deň patrí hlavne deťom, preto je výnimočný a poteší tak tie naše najmenšie srdiečka, lebo my dospelí si to neuvedomujeme, váhu tých tradícií a toho detského nadšenia. My sme si pripravili básničky, pesničky, takisto modlitbičky a každé dieťa chcelo povedať Mikulášovi to svoje prianie a vlastne som mala pocit, že deti sa ani nebali, veľmi sa tešili, aj tie najmenšie, čo nás prekvapilo. Mnohí prišli s tým, že doma sa naučili basničku, pesničku a chcú nás všetkých naučiť tú svoju. Mikuláš má to ťažké. Musel si spomenúť, ktoré boli dobré, ktorí boli zlí. Väčšinou to boli chalani, ale vlastne sme mu to aj trošku uľahčili takým zoznamom. Deti sú už naladené, sa tešia na Vianoce, hovoria o tom, spievajú pesničky o Vianociach a rozprávajú o tom, ako vyrábajú doma adventné kalendáre, vence a výzdobu. Dnes je taký zvláštny deň, je deň svätého Mikuláša, tak sme sa rozhodli, že dnešný tréning skrátime, lebo nás navštívil Mikuláš. Pre Anielika dnes to bol pekný deň, keďže som videla tie usmievavé tvaričky všetkých našich detí. Mikuláš je tradícia pre všetkých, či je pre mladých, či pre starých. A nám, seniorom, tiež dobre padne, keď si môžeme spomenúť na naše mladé časy, keď sme tak strašne očakávali darčeky a strašne sme očakávali Mikuláša. Si naozaj vážime, keď môžeme si privítať Mikuláša tu v klube, takže by som aj chcel poďakovať touto cestou aj nášmu Mikulášovi, ktorý stále príde tu živý, ukáže sa nám a urobí nám pekný program, na ktorý sa už tešíme a aj seniori mu pripravujú takisto potom vždy pesničku, vymyslíme nejakú básničku, tak jak sa to robí pri Mikulášovi. Ja si myslím, že atmosféra je vždy príjemná a radostná. My sme sami o sebe radi, keď sa môžeme stretávať
a keď ešte máme vždy nejaký dôvod, že si vymyslíme nejaký dôvod, kedy sa môžeme stretnúť, je to o to krajšie a príjemnejšie. Naozaj tešíme sa z každej maličkosti a tak by to malo byť. Nech príde Mikuláš kedykoľvek, je to láska seniorov aj vás k ním, aby sa stretávali, aby si odovzdávali medzi sebou takú vzájomnú lásku, aby láska, ktorá neustále Matúina medzi nimi prebývať, aby stále sa rozrastrala. A to teda bolo veľmi dobré, že človek musí zaspievať niečo, aby sme taký si radosť urobili my takisto sami. Stretnutie s Mikulášom, vrcaj Mikuláš je centrom celého adventu, že Mikuláš tam príde a Mikuláš tu bol, tak sme z toho veľmi radosní a šťastní. Pán Mikuláš nám tak povedal, že čas plynie veľmi rýchle a nedá sa nič vrátiť, a aby sme potom niekedy nežalostili na tom, že sme premárnili čas. Čiže z každého času sa tešíme a užívame si každú prítomnosť. Vlastnoručne si vyrobiť pohľadnicu či iný umelecký vianočný motív. To všetko čakalo našich škôlkarov z materskej školy či umelcov zo základnej umeleckej školy na adventných tvorivých dielňach. Počas uplynulého mikulášskeho týždňa sa tieto dve školy stali dejiskom ručných prác. Pod dohľadom skúsených pedagógov si deti a žiaci spríjemnili adventné čakanie a s ručnosťou prekvapili nielen seba, ale aj svojich blízkych. Kvalita, skúsenosť a jedinečnosť, tieto slova vystihujú právom adventné tvorivé dielne, ktorých sme sa zúčastnili s našou kamerou. Vždy za každým si urobíme takú vianočnú pohodu, pustíme si hudbu a hlavne je tvorivá. Sem tam je aj taká šialená, keď niekedy niečo nevíde, lebo robíme dneska dosť náročnú tému, robíme malbu na hodvab, na vlastne látka je hodba s textilnými farbami, takže o to tá tvorba musí byť preciznejšia a jemnejšia. Preto sme aj vybrali dneska staršie deti, lebo je to náročnejšie, musí tu byť vyššia veková kategória. Snažili sme sa im prispôsobiť tak, aby deti zvládli, aby mali aj z toho radosť. Piekli medovničky, vyrábali sme rôzne ozdoby na stromček, maľovali tie najmenšie detičky aj s rukami, čo sa im veľmi páčilo. Venujeme sa tvorbe takých nejakých šperkov z epoxidovej živice, čiže deti si tam dávajú nalamané drevo, nejaké drobné predmety, mušly, ktoré si priviezli z dovolenky a zalievame to do živice. Cieľom týchto vianočných tvorivých dielní je hlavne kontakt s rodičmi. Krása spočíva v tom, že sa vytvorí taká, dá sa povedať, rodinná atmosféra. Ten kontakt učiteľa s rodičom, taký pokoj. Pedagógovia chcú aj deťom v materskej škole a základnej umeleckej škole vytvoriť vianočnú atmosféru a tvorivými dielňami ich obohatiť o pokoj. Pred chvíľou som robil tie epoxidové výrobky a teraz práve robím odliatok alebo niečo také. To je hlavne ten kľud a že kvázi sa môžeme ako oddychnúť alebo niečo také. Na Vianoce sa teším asi iba kvôli prázdninám a vlastne kvôli tomu kľudu, čo vtedy je. Vianoce sa dajú dosť prirovnať k zúške alebo k tomu, čo sa tu deje, lebo istým spôsobom to uspokojuje niekoho. Vianoce vlastne zažívame napríklad tu v kostole, ale hlavne doma. Je to super atmosféra a je to zabava. Zdobíme perníky a robíme na plátno, na látku. Moji spolužiaci tvoria, vytvárajú svetú rodinu, anielov kreslia, zdobia perníky. Pripravujeme sa na Vianoce. Ja teraz pracujem na anielovi, snažím sa ho nejak mu vasy urobiť, aby to vychádzalo. Potom ho len namalujem a už to bude. Na Vianoce sa teším, pretože to je čas, kedy sme spoločne s rodinou doma, kedy sa zabávame aj na to narodenie Ježiša Krista. A je taká dobrá atmosféra, proste mám rád Vianoce. Je tu nálada veľmi dobrá, aj cítiť už tie Vianocové perníky, kreslenie anielov, Božiu rodinu.
cítiť je to proste z atmosféry vianočnej. No na tie perníky si myslím, že to už ešte len ich idem objednať a deti už sa tešia, to je tradičné, takisto jak doma pečieme, v každej domácnosti si myslím, že perníky vianočné nemôžu chýbať, už tá vôňa vianočná nám pripomína perníky, takže to je, perník musí byť. Zvlášť v tejto uponáhľadej dobe, kedy sa niekedy už možno aj ten význam Vianoc stráca, hlavne kvôli tomu pokoju a kvôli tomu uvedomeniu si, že tie Vianoce sú práve pre tú rodinu, pre ten čas spoločný, ktorý máme, aby sme to využili naplno. Advent pre mňa znamená taký príchod niečoho, hlavne toho vianočného obdobia a každý sa samozrejme teší na ten najkrajší deň v roku, na tie Vianoce. Ja sa na Vianoce vždycky najviac teším, pretože rodina je spolu a človek vypne, má kľud, má možnosť proste trošku zregenerovať a konečne ho napadnú nápady, trošku iné nápady, trochu iného charakteru. Má možnosť sa realizovať v iných veciach, oddychne si a čo je najpodstatnejšie, venuje sa činnostiam, ktoré nestíhal cez školský rok. Vianoce sú predovšetkým o stretnutiach a o rodine. Tvorivé dielne majú tomu napomôcť. Aby sa každý trošku zastavil, zamyslel v tom kruhu rodiny, oddychol si a hlavne nabral veľa síl do ďalšieho roka. Je to podstata tých tvorivých dielník, že by aj tí rodičia trošku sa aj tak zastavili, nie len stále nemám čas. Je to také trošku oddychnutie si pri tých deťoch, lebo doma určite tak nespolupracujú. To stíšenie, ten pokoj, tá hektická doba, nech je trošku taká ukľudnená. Tvorivá práca zveľaďuje ducha a hlavne dáva nám trošku oddych. Tomu unahlenému mozgu dá oddych, čiže máme možnosť sa zamýšľať nad vecami možno, ktoré nás trápia, ktoré riešime, alebo si len proste užívame prítomný okamžik. Aj preto tie tvorivé dielne, aby vlastne sa ľudia stišili, skľudnili, pretože všade je fakt strašne veľa zhonu, či už v tých nakupných centrách, alebo všade naokolo, takže aby si fakt uvedomili, že čas stravený s tými deťmi a najmä s tými maličkými, pretože nám rýchlo vyrastú, je fakt na nezaplatnenie. Tvorivými dielňami chceme poukázať na to, že vo svete sa nedieje len to zlé, ale že v podstate, že dokážeme aj to dobre zrobiť a vniesť, čo je v nás. Aj tie tvorivé dielne, to čo vytvoríme, tak sa snažíme potom prezentovať, čiže naše Vianoce už trošku urýchlíme. Futbalisti telovýchovnej jednoty Tatran Ľubica v kategóriách U9, U11, U13 a U15 si zmerali sily na mikulášskom futbalovom turnaji. Konal sa v športovej hale Focus v susednom Kežmarku. Starší žiaci z Ľubice si zmerali sily medzi družstvami z Lendaku, Podolinca zo Spišského Bystrého a Novej Ľubovne. Šlo o vydarený druhý ročník a organizátori si sľubovali nielen hernú skúsenosť, ale predovšetkým zábavu, relax a vzájomné potešenie. V sobotu 30. novembra si v športovej hale Focus v susednom Kežmarku zmerali sily najmladší hráči z kategórií U9 a U11. O týždeň neskôr 7. decembra si na mikulášskom futbalovom turnaji vhodne doplnili zimnú prípravu hráči v kategóriách U13 a U15. Tento mikulášsky turnaj organizujeme vlastne už druhý rok. V našich zemepisných šírkach je tá zima dosť dlhá. Tí chlapci potrebujú hrať futbal a vonku sa to momentálne nedá, tak preto halový futbalový turnaj. Je to taká pauzička v zime. Po konci tej sezóny, ktorá je samozrejme náročná, je to také vyplnenie voľného času detí. Tých tréningov je menej a takýto turnaj chlapcom určite prospeje, keďže nesedia doma pri počítačoch. Trošku ich vyťahnem vonku, respektíve do haly na takýto turnaj, takže je to určite skvelé, super. Určite niečo zhodia počas toho, čo naberú, ale čakajú ich ešte ťažké dni, kde tie kalórie budú naberať, samozrejme Vianoce, teda práve takéto turnaje ich udržiavajú v nejakej lepšej kondícii, v lepšej forme. Samozrejme, podľa toho, koľko času strávia na tom ihrisku, toľko kalórií spália. Hráčov, trénerov a sympatizantov futbalu svojou prítomnosťou povzbudil a mikulášsky turnaj zahájil starosta našej obce inžinier Ján Kapolka. My absolvujeme recipročne tieto turnaje aj u našich partnerov, či už Podolinci alebo v Novej Ľubovni. Takže ja som rád za to.
chlapci majú priestor si zahrať a tým pádom sa zdokonalovať. Sme šiesti, tak na dve remízy, tak dá sa to. Sú dosť dobrí, majú dobrú kondíciu a perfektné prihrávky, naražačky. Sme ako kolektív, vieme sa porozprávať, vieme sa dohodnúť, vieme sa povedať o niekom, že aký tým je aký. Oni majú prevahu akože v hráčoch a akože môžu sa aj vystriedať častejšie a máme iba jedného na striedanie, čiže akože väčšinou hrám celý zápas. Tu sa ubeháte viac ako vonku. Vonku máte aj viac priestoru, aj tak, hráte viacerí, čiže máte to lepšie. Mikulášsky turnaj chce byť mostom medzi sezónami. Teraz sa plynule v zime presúvame do telocvične, kde opäť si musíme zvykať zase na ten iný terén, iná lopta, iné pravidla, takže stále to má niečo iné, ale samozrejme niečo opäť viac do seba. Cez zimu sa priberá, je to všeobecne známe, takže je to skvelé, že počas tej zimy aj toho priberania, že chlapci trošku aj pobehajú. Samozrejme je to taký úvod do zimnej prípravy. Určite takýto turnaj im prospeje. To, nejaké to polkilečko pôjde dole určite. Hráči sa medzi sebou navzájom spoznajú a vychytajú rozdiely, v čom sa majú zlepšiť. Našou jedinou nevýhodou je možno, že sme mužstvo, ktoré je také bojazlivé, ktoré sa bojí vyhrávať, by som to tak povedal. A výhodou je to, že zrastovo sme nižší, ale o to viac šikovnejší. Prvé zápasy ťažšie sú pre nich, lebo dlho netrenovali. A myslím, že v tých ďalších zápasoch to bude lepšie už. Už sa dostávajú na tú ich vlnu. Ten program je dosť nabitý. Ja si myslím, že tých aktivít pre deti v tomto období je dosť veľa. Tento týždeň absolvovali deti aj mikulášskú návštevu v našom klube a tento týždeň vlastne završíme týmto turnajom. Základná škola v Ľubici vás pozýva spríjemniť si predvianočné chvíle na akadémiu pod názvom Snehová kráľovná, ktorá bude spojená s tradičnými vianočnými trhmi. Medovníky, oplátky, punč a koledy budú nachystané v pondelok 16. decembra o 16:30 v priestoroch základnej školy. Z tohto miesta sa chceme poďakovať všetkým deťom a pedagogičkám z materskej školy, ktoré sprevádzali Mikuláša v Lampionovom sprievode. Mikuláš do Ľubice priniesol okrem 350 balíčkov aj radosť, smiech a spolu s deťmi rozžiaril svetelnú výzdobu. Rozžiarená vianočná svetelná výzdoba skrášli centrum Ľubice počas celých sviatočných dní až do 12. januára 2020. Hasiči z Ľubice boli na sviatok svätého Mikuláša na roztrhanie. Jedni zabezpečovali Mikulášovi bezpečnosť a istotu pri rozsvecovaní stromčeka, druhí bojovali v 16. ročníku halovej súťaže pre mladých hasičov. Územná organizácia dobrovoľnej požiarnej ochrany v Bardejove usporiadala Mikulášskú hasičskú súťaž, kde naši mladí hasiči dosiahli ďalší pekný úspech. Pod vedením magisterky Anny Andrášovej sa tejto súťaže zúčastnili naše dievčatá a chlapci. Obsadili krásne tretie a prvé miesto. Za reprezentáciu obce či už pri obecnej akcii, alebo na súťaži ďakujeme a srdečne blahoželáme. Obec Ľubica vás už dnes pozýva na diskotéku pod holým nebom. Bude to zároveň rozlúčka so starým rokom 2019 a privítanie nového roka 2020. Na Silvestra 31. decembra od 23:30 bude Ľubické námestie pred hasičskou zbrojnicou, príjemnou atmosférou a spoločným ohňostrojom o polnoci bilancovať uplynulý rok. Už dnes sa na vás tešíme na spoločné stretnutie pri pohári novoročného sektu. Združenie miest a obcí Slovenska dáva do pozornosti verejnú zbierku po tragickej udalosti na prešovskom sídlisku v súvislosti s výbuchom plynu v bytovke. Detailné informácie nájdete aj na našom webovom sídle, konkrétne na linku, ktorý vás presmeruje na transparentný účet mesta Prešov. Štatistický úrad Slovenskej republiky vykoná aj v našej obci zisťovanie údajov pre štatistiku rodinných účtov. Do tohto zisťovania bola zaradená aj naša obec a niektoré domácnosti. Zisťovanie sa uskutoční do 11. januára 2020.
Obec Ľubica dostala už v predstihu vianočný darček v podobe zrepasovanej Tatry, ktorú nám odovzdali v uplynulom týždni. Obec sa z tohto veľmi teší a jej radosť vám priblížime vo vianočnej relácii. Vinári bez vinic, priatelia a milovníci vína z Ľubice vás pozývajú na Štefánsky Bašavel, ktorý sa uskutoční v Spoločenskom dome kultu z Na Štefana 26. decembra so začiatkom o 20. hodine. Predaj lístkov prebieha v penzióne a Café Leibitz v Ľubici. A napokon po relácii dáme priestor magazínu PSK. Dozviete sa v ňom zaujímavosti, dôležité informácie a aktuality, ktorými v Prešovskom samosprávnom kraji žili v uplynulý týždeň. Naozaj sme sa snažili a robili sme všetko preto, aby dnešná relácia bola symbolicky detská a plná pozitívnych správ. Ako sa hovorí, aj malý záblesk pozitívnej energie môže naštartovať zmeny obrovských rozmerov. Nezabudnite si nás naladiť aj v budúcom týždni, opäť v rovnakom čase. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.